Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz, mám 5 životov, 8 napoved, žiadne platné oplynenie, mám asi takých 20 minút. Ako sa volá muž, do ktorého sa tragicky zamiluje Anna Karenina? Oblonský alebo Vronský? Z tých dvoch niekto. Vronský. Anna Karenina Vronský. Z koľkých na sebe náklavných delíkov lega je zložený tento útvar? Takže na spodu 2, 3 a tieto 4, 5, 5 delíkov. Druhá vrstva 6, 7, 8 a tretia vrstva 9, 10, 11 až no hádam, neviem. Dobre, 11. Doplňte číslo. Tu. Toto som dlho nevedel, ale už viem, že to má byť súčin. Dáme si 3 krát 3 je 9 krát 24 je ten horný. A tu, ak to chcem mať 9 krát 24, potrebujem 3 a 6. To je 18. 3 krát 6 je 18. Dobre. To mi veľmi dlho trvalo. Ten problém. Kontinent nie je. Arktída. Antarktída je to je na juhu. Jama a kývadlo. Po. Druhá svetová vojna v 45. skončila. Rozdiel medzi obrázkami. Farba, diera, to sú dve. Ideme tady o to. Chýba toto, 3, farba 4, 5, 5, 6, tá čiarka, jablčko 7. Že by len 7 sa mi zdá nejako málo. Niečo som zavodol. Pýtam som to už toľko razy mal. Arabala, Oscar, ostrosledované vlaky. Španielsko, Pirenejský polostrov. September 2001. Takže nie je tam 738. A teraz jedno číslo správne na správnom mieste. A tu je to na správnom, špatnom. Tá 6 tam tiež nemôže byť. 7, 3, 6, 8 tam nebude. 6, 8 nebude, takže dvojka je určite na konci. Pozrieme si, či máme viacej možnosti s dvojkou na konci. Nemáme. Takže 0,4,2 je riešením. Striebro Argentum. Prezident Slovensku na 5 rokov. Hanna Zaňáková. Lucie Bila. Parleš Architekt. Čo mi napísal Oscar Wilde. Malá Dorytka, to je Dickens. Chcel by som dostať medzi prvých 500, to je zlatá úroveň. Tady obrázec je rovnaký. 5-5 týchto. 5, tu sú iba 4, takže to vypadá. 5 na druhej strane, 5, to by šlo. Vypadá aj 5-ka. Tu ich je príliš, nie, no, dobre. Nocka 5 teda vypadlo. Teraz čo? Na tvar.
Počkaj, je to rovnako rozhodené? Toto je tu nejako ináč. No, jednotka 5 vlastne fuč, takže... Dobre, tu je nejaký výbežok z Česka. Zostáva 2, 3, 4. 2, 3, 4. Tu je tiež nejaký výbežok. Zostáva 2, 3. 2, 3. Tu majú byť... To nejako... Príliš rovno dvojkami prípada byť správna. Takže neobmedzené nápovedy. Takže môžeme to hneď využívať. Bytosť mala štyroch. Fyzikál bar, to mal byť tlak. Hlavné mesto Slovenska, Ljubljana. Ešte mám tie nápovedy. Ťažké, dobre. To sa mi nechce počítať, 9. Tam som tiež dlho tú jednu machulku nevidel, hodie oštepol. To by som asi nevedel. Špotáková hádzala oštep, Špotáková. Barbora Špotáková. Barbora Špotáková. Ktoré zina nepatrí medzi vtáky, netopier. Špotáková. Červená. Ešte mám tie nápovedy, myslím, že na poslednej úlohe. Letná filmová škola, Uherské Hradište. Dobre. Dva jedna bola. Dobre, už nemám nápovedu. Známa herečka, Mamma Mia. Mamma Mia, to neviem. Meryl Streep. Hrala Mamma Mia, Meryl Streep, Mamma Mia, Včela do úla, ideme od konca. Jednotko neviem, či sa nepomýlim. Jednotka. Jednotka. Frgali koláč, sa mi zdá, že Záhoracký. Záhoracký koláč. Telefón, to by mal byť Bell. Román pro ženy Vivek. Napísal v scénách Jan Hos, tam nebude. A zastavujeme. Už pomaly budem mať 900 tisíc. Neviem, či dojdem do konca roka na milión. Vojna vo Vietname. Dal by som 55. Dobre. Najľútajšia krajina. Neviem, či to nie je chyba. Mala by to byť Čína, no ale... No, Čína. Vytočné minuté. Prvý prezident Československa, Masaryk. Dobre. Sa tam nebude dať nejako otočiť tento. Ktorý sa nebude dať otočiť tento prvý, že by do tohto tvaru sa nebude otočiť. Vypadá mi to ten prvý. Hlavné mesto Peru, Lima. Zastavujeme. Som prišiel. Greenhorse, zelenáči. Tri sestry. Lofana, Meghagen. Eso. Manželko, monackého knižateľa Rainera, tretia. Grace Kelly. Neviem, prečo si to myslím. Grace Kelly. Filozofická myslím. Grace Kelly.
nepriamej demokracii sa hovorí zastupiteľská. Keď to dáme dokopy, to čo je rovnaké, dobre, takže rovnaké toto bude, toto, táto, takže vyzerá to byť na dvojku. Dobre, život je späť, ale skôr ma zničí čas, že nebude môcť Masaryková. 21. 19. Rok po založení Československa vo vzniku 1919. Masaryková 1919. Program Četek, kde domov môj, netuším. Jan Hus 6. júla 1415. To majú tedy 6. alebo 5. Nápoveda. Portugalský Brazília. Hlavné mesto Holandska Amsterdam. A Ivan hrá. Ivan hrá. Izotov. Eduard Izotov. Čo nie je typické pre Vianoce. Baran. Izotov. Izotov je Ivan. O akých deťoch deti spali, neviem. 10, taká, dáme 6. Túto otázku som myslím, že ešte nikdy nemal. Stuttgart je v Nemecku. Češi, zlatú medailu 98. Národné obrodenie. Rozprávka, Zlatovláska, 73, no to je taká otázka, Parížom Séna, rozdiely, mračná, sú rovnaké, výnimočne to väčšinou chýba jedno, dobre, farba 1, inak zostáva to otočenie 2, vyzerá byť rovnaké, otočenie 2. Toto 3, farba 4, hodiny 5, čiarka 6, tuto 7, kniha 8, to by aj mohlo byť 8. Dobre. Z Londýna pochádza kryštálový palác, táž nie je, Perún, koľko bodiek, najkračšou cestou, tu je výstup, tak musím ísť tam ďalto, cestou to musím presiedna, to sa nedostanem, tak musím ísť takto, takto druhá, a teraz skáďal, druhá, pravdepodobne tá ďalto, tretia, štvrtá, piatá. Chorvátsko, Jadranské more. Až Karlovarský, František Beauty. Zomrel na Svetej Helene. Na Morave sa nachádza Brno. Vinný medziprodukt Bučak. Sklasený muž, to som. Prvo číslo je trojka.
koľko kocočiek, farba bude zelená. Nie oranžové, je zelená. Tu ich je 2, 4, 6, o jedno menej je 5, takže 4. Krása to po jednej. Beauty Blender. Štetec alebo špongia. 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 Tu mal by byť tiež ten súčin. 8x24. 8x24, 8x24 máme 6, chýba nám 4. M-ko bude 7. 2 M-ka to je 14, takže A-čko musí byť 2, A-čko je 2, takže K-čko bude 4. Ako hodnotu má písmeno 2 háčka sa rovná 5 háčok, čiže 10 minus 8, to je 2, takže H bude 1. Starec a more Hemingway. Žalude dub. Bude na miesto otáznika. Tu to bolo nejako súčin, že by? Nie, 32 sa zopakuje, pridám 4. Nie, aj to násobenie. Prikladu aj 6, 24, 2, 4, 8. 54, 108, no, 2, 4, 8 násobenie. Cesta do praveku Karel Zeman. To je Veľká Británia, čiže Bčko. Už za chvíľu budem končiť. Najvyššie číslo. Keď presunieme dve zápalky. 9, 3. To sa mi nezdá. 9 tam je. A jednotku z tohoto a 4 jednotky. 1, 2, 3, 4, 5 jednotiek dokonca. Lebo 1, 2, 3, 4, 5. No. 5 jednotiek je tu najvyšší. Dobre. 2002. Pyšná princezna. Božena Nemcová. Dobre. James Bond, nebol Gregor. Nagano 98. Maratónsky beh 42 km. Chlorid sodný NaCl. O 6. 18. O. By to bolo vždycky trojnásobok. 18 krát 3 je koľko? 54. Vyzerá to byť. Takže 54. Potom ešte trojnásobok a ešte trojnásobok, tak krát 9. 9 krát 4 je 36. 3 nám zostali. 486. A 244. 0. 3. 730 mi to vyšlo. Ale som sa nepomýlil. Ktorý obrazok je rovnaký, nemôže byť 1 na 4, nie. Tu je veľká diera, 2, 3, 6, tu sú až 2, 2, 6, chýba 6. Česká minca 50. Sčítať a vydeliť 4. 4, 7, 8, 10, 12, 16, deleno 4 je 4. Nie. 0. A to som mal. Už viem.
vrch ščítať a potom vynásobiť. Na tomto som už raz pohorel. Leonardo da Vinci, Taliansko. Faraón, panovník. Ameriku, Vikingovia, to pozerám na Netflixe. Broadway, New Yorku. Mdž, 8. marec. Portugalsko, Lisabon. Najmenší druh, tak kolibríci. Sir Elton John. Hektoliter 100 litrov. Rozdiely 2-4, jedno mračno. Biele to sú dve. Biele to sú dve. Bodky vyzerajú byť rovnaké. Farba 3. Tu chýba strom 4. A farba 5. 6. Na niečo som ešte zabudol. Ten strom. No neviem, na čo som zabudol. Tak som si všimol. Takže jedno mračno. Ako púška 2. Farba 3. Stromy sú rovnaké. Už, no, neviem. Nemám čas na to tým zaoberať. Černobyl 86. Hanna Zaňáková, Lucie Bíla. Niečo sa nenachádza. Toto. Je tu. Cčko je tu. Bčko. Bčko je toto. Lyžička je tu. Zákusok takýto. Toto F-ko. Skôr ten zákusok by som dal F-ko. Dobre. O 16, o 21, o 26, o 31, o 36, 139. A C, to vynechám Ečko. Sedmička. 8, 9, 2, 3. 2x3 je 6. A toto odčítať. 1x4 je 4. Už to nevychádza 10. 8x2, 16, 27, 27, 16, to by bolo 9, 8x3 je 24, to by bolo 18, 24, 18, 7 to nevychádza. Sedmička. 10, 12, takže ideme, všetko čo sa dá deliť, 9, 8, 17, deliť a ščítať, krv, 8%, 8 planet, 8%, tak sa to skúsim zapamätať, 8 planet v slnečnej sústave, OK, 98, Eva Perón, Argentina, Bedari, Victor Hugo. Sova,
уши, jednotka 6 ide fuč, krídlo, zostáva 3, 4, 5, nepasujú nohy, zostáva 3, 5, 5. Evgen Onegin, Puškin, v Anglicku sa nejazdí rovnako, o 1, o 8, o 27, o 64, mocniny, 125, 129, 229, keď to ščítam. No to som už raz počítal, sa mi zdá, ale trocha iné to bolo. 1, 2, toto sú 2. A na výšku 2 krát, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kniha džunglí, Kipling. Opäť kocky. 4 krát 4 je 16, chýba 2, 3 a 6, 10. 10 a pridáme 2, 4, 5, 15. Kocúr sa schúlil na tvoj klín. 1, takže to bude 5. Či 28. 28, to býva občas, január. 28, neskoro chodí, sám sebe škodí. Pes bude 3, 3 krát 3 je 9. Mačka bude 2, 6 krát 2 je 12. S3, mačka 2, to je tiger 1, 1 krát 2 sú 2. Jadro, atómy, protóny a neutróny, Južná Korea, Korejčina. Svätý cíl, Konštantín. Crusoe, Defoe, evolučná teória, Darwin, prvé a posledné, dokopy je to 52, 23 a 29, 22, 30. Amerika 1492, 4 priamky, že by som to došiel do konca, 5 krát 1 súčet, 5, 2 a 3 je 5, Žilina asi 80 000, dobre, už nemám čas.